Zdravím všetkých, ja som Gameplay a toto je ďalšie video. Dnes to bude z ďalších onfajnoviek a je to z hry Jack Smith. Táto hra je o tom, že ste kovár a vašou úlohou je spraviť najlepšie zbranie, ktoré viete. Bohužiaľ, v tejto hre chýba už nemáte čo robiť po dlhšom čase a je to potom celkom nuda. Túto hru vytvorili ľudia, ktorí vytvárali Papa's Pizzeria, Papa's hamburgery a takéto veci, proste od Papa Lovi, proste od týchto. Tak poďme si to zahrať. Dáme si new game a budeme sa volať, že Papa's Brnenias. Ayo, drop that shit.